Toto sú 4 faktory, na ktorých sa učitelia nevedia už roky dohodnúť a zistujeme, či je lepší Word alebo Google dokumenty. Poďme sa na to pozrieť. Ako prvé sa poďme pozrieť na dostupnosť. Na Google dokumenty vám stačí internet a máte ho dostupné v mobile. Naopak Word si musíte stiahnuť, platiť nejakú licenciu a nainštalovať si to do počítača. Druhým faktorom je ukladanie. Google dokumenty všetko ukladajú za vás, ide to hneď, zaraz, nemusíte nič stlačať. A naopak Word je potrebné, aby ste stlačali ikonku uloženia, aby vám nič nestalo. Tretí faktor nazvime spolupráca. Ak chcete kolegyňam alebo niekomu inému zdieľať Google dokumenty, ide to jednoducho cez link a len im ho pošlete. A môžete si vybrať, či ho budú vedieť len čítať alebo upravovať. Naopak pri Worde musíte poslať celý dokument a ten vie upraviť hocikto. Je tam trošku výnimka, kedy ho môžete poslať len na čítanie, ale musíte ho stiahnuť a fyzicky poslať. No a štvrtý faktor, ktorý veľmi rozhoduje o tom, či používať Google dokumenty alebo Word, je formátovanie. V Google dokumentoch je trošku jednoduchšie formátovanie, ale nie všetko sa dá nastaviť úplne detailne. Naopak, Word je určený práve na také formálne nejaké dokumenty, alebo teda spisy, alebo nejaké práce a práve preto má viac takýchto funkcií a nastavení, ktoré môžete využívať. Tak čo? Som zvedavá, či používate Google dokumenty alebo Word. No a ak si chcete šetriť nervy, či už pri používaní jedného alebo druhého, tak nezabudnite sledovať náš profil.